Dobré ráno. Vítam vás na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Prítomných je 8 poslancov. Dopredu sa ospravedlnili pani Esterle, pani Drobcová, pán Vaník. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Zapisovateľkou na dnešnom zastupiteľstve určujem pani Sikorčinovú, ale skôr ako pristúpime k programu, tak v zmysle rokovacieho poriadku dávam na schválenie, keďže nebudeme používať hlasovací systém her, že budeme hlasovať s dvihnutím ruky. Kto súhlasí, aby sme hlasovali s dvihnutím ruky, poprosím. Ďakujem. Je niekto proti? Nie. Zdržal hlasovania? Nie. Návrh programu dnešného rokovania máte pred sebou. Má niekto nejaké body na doplnenie dnešného bodu programu? Ak nie, tak budeme hlasovať o programe, ktorý je uvedený: otvorenie, určenie zapisovateľa, schválenie programu, určenie overovateľov zápisnice, rozpočtové opatrenie, návrh na kúpu pozemku, diskusia. Poprosím poslancov hlasovať za program dnešného zasadnutia. Ďakujem. Kto sa zdržal? Je niekto proti? 8 poslancov odsúhlasilo program. Overovateľov zápisnice, určujem overovateľa zápisnice, ako som povedal, pán Zíbala a pán Lisický. Dobre, lebo pán Vališ tu nemôže byť, keby sme boli dlhšie. Takže ešte raz pán Zíbala, pán Lisický, overovateľ a zápisníci. Kto súhlasí s týmto návrhom? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? 1. Ďakujem. Návrh prešiel. Rozpočtové opatrenie číslo 7 v kompetencii obecného zastupiteľstva. Poprosím pani Janošovu. Materiál máte k dispozícii. Predmetom rozpočtového opatrenia, teda návrh rozpočtového opatrenia číslo 7, upravuje príjm, tak ako príjmovú časť, tak aj výdavkovú časť, teda v súvislosti aj s nasledujúcim bodom programu kúpou pozemku. Sa hľadali zdroje vlastne vyfinancovania celej kúpnej sumy. To znamená, že na strane príjmov, aj teda na návrh členov finančnej komisie, došlo k navýšeniu, a to v súvislosti vlastne s dotáciou, ktorú sme dostali na vykrytie navýšených príjmov pre školské zariadenia. To znamená, že došlo od 1. septembra k navýšeniu platov vo výške 7% v základnej umeleckej škole, takisto v školských jedálniach a aj v školskom klube detí. To sú originálne kompetencie, ktoré vyfinancováva obec z vlastných zdrojov, na formou teda mesačných dotácií. Táto výška predstavuje sumu 26 642 eur. A ďalej vlastne v súvislosti s úpravou všeobecne záväzného nariadenia o príspevkoch, čiastočne úhrade výdavkov v týchto školských zariadeniach, došlo k teda navýšeniu školného v týchto jednotlivých zariadeniach s tým, že teda v tej výdavkovej časti nedochádza k tomuto navýšeniu. To znamená, jednotlivé školské zariadenia tomu teda pristúpili zodpovedne a vytvorili si nejaké rezervy v priebehu roka a sú schopní vlastne nejakým spôsobom aj toto navýšenie dotovať v rámci už schváleného rozpočtu. To znamená, tieto zdroje, ktoré nám prišli v celkovej výške 57 386 eur, môžeme teda nejakým spôsobom, dochádza vlastne k úspore vlastných zdrojov a tieto vlastné zdroje dotačné môžeme teda presmerovať na vykrytie navýšeného príjmu v súvislosti s kúpou pozemku. Uvedené teda príjmy sa premietujú vo výdavkovej časti, to znamená, došlo vlastne len k presunu kodov zdroja, to znamená dotačné zdroje a zdroje, ktoré dostávame zo školného, boli vlastne boli smerované na tieto výdavky, a tu sa uvoľňujú ten kód zdroja 41, to znamená vlastné zdroje, ktoré sme presmerovali v kapitálovom rozpočte na zvýšenie kúpnej ceny toho pozemku. To znamená, že v rozpočte sme mali rozpočtovanú sumu 137 100, kde bol teda predpoklad, že tento príjem bude sanovaný z príjmu z predaja pozemku. Vidíme, ako sa to bude vyvíjať do konca roka. Obec našla vlastne nejakým spôsobom voľné zdroje aj v tejto výške a to navýšenie predstavuje tých
zvyšných 81 000. To znamená, že týchto 81 000, presne tú sumu, sa vykrylo teda z tej usporenej dotácie 57 386 a časť tej sumy sa vykrylo presunom z poslaneckej rezervy, ktorá sa vytvorila vlastne z prebytku minulého roku vo výške 24 564 eur. Takto nastavený rozpočet je nastavený ako vyrovnaný. To znamená, že tú výšku sme vykryli vlastne z príjmovej časti a presunom z poslaneckej rezervy. Čo sa týka toho zdôvodnenia kúpy pozemku, tam ako viete teda bolo to predmetom aj rokovania spoločného stretnutia poslancov, kde na predchádzajúcom zastupiteľstve táto kúpa pozemku bola podmienená teda získanie finančných prostriedkov z predaja, nakoľko vlastne druhá strana, teda predávajúci, akceptovali vlastne tento postup a chceli teda ponúknuť tento pozemok na ďalšie teda odkúpenie, tak v podstate vzhľadom na to, že je to investícia, ktorá je kľúčová pre obec, strategická, tak v podstate sa rozhodlo, že bude obec teda hľadať dodatočné zdroje na vykrytie vlastne tejto kúpnej sumy alebo ceny pozemku, ktorá je vo výške 219 050 eur. Ďakujem pani Janošovej. Vlastne, tak jak povedala, ide o ten nesúlad časový medzi kúpou tohto pozemku a predajom pozemku pri Pálenici, kde termín na predĺženie ponúk je do týždňa, čiže do 27. októbra. K tomuto bodu nejaké otázky? Ja sa chcem spýtať, s tými školami teda niekto rokoval a je to teda plný súhlas? Školy dopredu povedali, že sú pripravené to vykryť. A je to teda v súlade s platou legislatívou, sú tam dočistené aj tie kódy pôvodu a tak ďalej, to všetko máme. Keď môžem ešte jednu vetu kúzelnú, pani právničku, tento postup celý je? Dobre. Nech sa páči, ak nebudú ďalšie otázky, tak budeme hlasovať rozpočtové opatrenie číslo 7/2025 v kompetencii obecného zastupiteľstva. Poprosím poslancov hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto hlasovania? Bol niekto proti? Nie. 8 poslancov bolo za. A bod číslo 4, návrh na kúpu pozemku Dobšinského. Ten materiál hovorí o tom, že schvaľujeme po A nadobudnutie nehnuteľnosti a po B rušíme uznesenie číslo 56. To uznesenie číslo 56 hovorí o tom, o tej náväznosti, áno. Teraz to vlastne tú náväznosť. Máme to pred sebou, či je tá náväznosť je teraz naviazaná na to rozpočtové opatrenie, ktoré sme pred chvíľou schvaľovali. Čiže poprosím hlasovať za bod číslo 4, návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo po A schvaľuje nadobudnutie nehnuteľnosti a po B schvaľuje zrušenie uznesenia číslo 56 zo dňa 25.9.2025. Poprosím poslancov hlasovať. Nech sa páči. Ďakujem. Zdržal sa niekto hlasovania? Niekto proti? Nie. 8 poslancov bolo za. Máme bod číslo 5, diskusia. Chcel by som jednu vetu. Tento materiál, tento nákup toho pozemku, z času na čas sme sa teda jednak dohodli, že nebudeme to publikovať, že to je jediné využitie do budúcna, je nejaké zaväzujúce. Je to kúpa pozemku, stojím, uvidíme, aké budú potreby obce. Že nie, že to bude športovisko a nič iné. Nevieme, čo bude ďalšie. Do budúcnosti, samozrejme. Ako je to ideálny stav, ale... Súčasný stav je taký, ale budúcnosť ukáže, jasné. Dobre. Mohol by som to len tým. Ak nie sú ďalšie otázky, pardon, nech sa páči. Pretože kúpili sme ten pozemok za to, aby sa vyriešilo to ihrisko. Áno, primárne určite. Tak to, že... bude o 15 rokov to... Jasné, aktuálne riešime súčasnú situáciu. To je tento objekt, proste kúpili sme budúce aktuálne nákupné potreby. Takto asi som to opísal, chceme ho mať. Ja teda odídem, takže... Dobre, však ja si myslím, že treba sa ponúknuť potom, aby sme spravili nejakú. Takže ak nie sú ďalšie otázky, tak ďakujem za dnešnú účasť.
a veríme, že tá kúpa pozemku sa završí tým, čo je potrebné, čiže podpisom zmluvy. Ďakujem pekne a nech sa páči, ponúknite sa.